Teda máme odštartovaných dorastencov z Východovku, tak poďme na to, čo nám dneska predvedú. Tak veľmi počúvajte, 15.961 výsledný čas dorastencu Východovka. Na čo by nám to mohlo stačiť? Je to prvé miesto, dobre sváňam, či nie je to prvé miesto. Takže je to tak, je to zatiaľ priebežné prvé miesto, pozrieme si. Rýchlejší bol ľavý prúd. 15.562, tak chalaniska krásne